Takže ahojte, dneska si ukážeme zase nejaké veci s Inkscape-om. Minule sme si ukazovali, že objekty sa dajú zarovnávať, dajú sa ukladať na seba. Hej. Keď kreslím, tak viem posúvať ich hore-dole. Vyššie, ešte vyššie, hej. Viem ich zoskupiť, čiže ak si ich označím celé, môžem celé označenie hýbať, môžem to, čo je označené, meniť naraz, hej. Môžem to zoskupiť, to sme robili tu na, myslím, že zoskupenie toto. Keď je to zoskupené, tak sa to celé označuje naraz, čiže môžem to, teraz môžem spraviť to, že to duplikujem celé naraz, čiže dostanem úplne dva rovnaké zoskupenia. Keď chcem pracovať len s jedným tým objektom v tom zoskupení, to sme si neukazovali, tak myslím, že keď držíte shift, tak nie shift, control, tak si viete vyznačiť len jeden objekt, čiže control držím, tak si viem posúvať. Zase keď kliknem bez kontrolu, je to celé označené. Ďalšia vec, čo sme si neukazovali, je, že pri hviezdičke môžeme si to previesť na cestu, to sme si tiež ukazovali, ale keď to mám teraz na ceste, môžem si aj nielen text, ale aj tieto body posúvať osme, neviem, či sme to robili, či nie. Skúsim si to vrátiť. Skúsme si tu dať troška zaoblenie tej hviezdy. Treba klikať pomaly, lebo sa to rozbehne. Pekná obla a čo viem s ňou spraviť. Napríklad viem, kde si to teraz dám na cestu, dám si body, tak viem s ním vyrobiť nejakú machuľu. Vy si môžete svoju vlastnú machuľu vyrobiť. Takže uznáte úlohu číslo 1, vyrob machuľu. Skúste krajšiu ako ja, lebo mne to veľmi nejde. To vyzerá dosť divne. Čo sme si neukazovali, je, že keď kreslím nejaký objekt, napríklad to spravím takto, potom ho kreslím znova, tak mi to vlastne kreslí úplne, on si pamätá tie nastavenia. Keď chcem si tie nastavenia nejako predvoliť, môžem dvakrát poklikať a môžem si nastaviť vlastnosti tej elipsy. Napríklad, tuto je posledný použitý štýl a keď si prepnem na vlastný štýl, tak mi bude kresliť to, čo mu prednastavím. Čiže
VIPan bude červená za každým. A, hej. Dobre, čiže dajme si to teraz takto. Ešte čo sme si neukazovali, bolo výplň a ťah, sme s tým začali, ale keď si dáte pravým tlačítkom, dáte výplň a ťah, alebo si dáte objekt a tu si dáte výplň a ťah, tak sa vám ukáže toto okno. A teraz by sme si prešli jednotlivé tieto možnosti, čiže taká prvá vec, čo sa dá spraviť, vlastne keď chcem zrušiť výplň, kliknem na krížik, výplň je preč. Keď chcem zapnúť ťah, tak si kliknem sem a mám ťah, mám teraz modrý kruh. Farbu viem zmeniť kliknutím, keď chcem farbu ťahu, tak so shiftom klikám, myslím, hej. Tuto si viem nastavovať štýl, hrúbku ťahu, čiže skúsime dať väčšiu šírku. Tu si viem nastaviť, že to má byť bodkované alebo čiarkované a tak ďalej. Bodkočiarkované, hej. Čiže dajú sa s tým robiť aj nejaké technické výkresy. Tu si sa dá nastavovať zakončenie čiar, napríklad, aby sme mali normálnu čiaru. Ťuknem si. Dám Enter. Viem si nastavovať, sa nám to príliš tenké. Môžem si to priblížiť. Tuto zaoblenie. Tuto takto to vyzerá, toto to vyzerá takto. Keď dám iné zakončenie, takisto to môžem dať na konci so šipkou, myslím, že takto. No, takáto šipka. Na druhú stranu takisto viem dať šipku. Viem si do prostriedka dačo. Takéto časy, neviem prečo to teraz nevidno. Asi je to v skrátke. No neviem. Stredné značky sa kreslia na každom uzle. Ale nemám tam uzol, čiže musel by som tam pridať uzol, čiže vrstva, čiže objekt, takto si to dám, mám tam dva uzlíky, tam pridám uzol do stredu, ťup, tak mám tam strednú značku, môžem si ju zmeniť na niečo iné, napríklad takto, neviem čo to sú, aj šipočky, koniesko. Hej. Takže takýmto spôsobom pri týchto šípkach funguje aj toto, že ak tam chce mať špicatý tvar, tak je táto možnosť, keď tam chce mať, počkajte, asi si to musím značiť takto, teraz skúsme. No tak pri šipkách to nejde, ale môžeme si dať teda tú hviezdu. Skúsme nejakú hviezdičku nakresliť, dáme si ďalej toto zaoblenie 0. A teraz máme, tak si dám tu na tiež 0. Teraz máme gulaté rohy, teraz by sme mali mať také skosené rohy a keď klikneme na toto,
tak by sme mali mať špicaté rohy, ale neviem prečo to nefunguje. A teraz, že neviem prečo je ten špic len na tomto jednom. A na týchto nie. Skúsme to ešte. A teraz sa to pridalo ako keby. No už je na každých. Hej. Čiže skosené, gulaté, špicaté. Hej. Ďalšia vec, čo môžeme napríklad pre ťah či pre výplň nastavovať, dajme si výplň, môžeme nastaviť vzorku, čiže môže byť pásikavá, alebo môže byť, tu sú všetko prúžky, dajme si šachovnicu, môžeme si tam dať kružnicami, hej. Celkom dobre sú vlnovky, hej. A tak ďalej. Asi to troška menšíme zase. Ďalšie zaujímavé vlastnosti sú farebné prechody. Takže skúsme to. Takže si dám toto a zruším farbu výplne, čiže shift plus krížik by mal zrušiť, alebo keď chcem farbu ťahu zrušiť, tak toto kliknem výplne, si nechám modrú. Keď chcem farebný prechod, kliknem na toto a môžem nastaviť farebný prechod, čiže teraz to ide do stratená. Ak chcem meniť farby, že ak som tuná, viem tam dať povedzme červenú a je to z modrej do červenej. Keď chcem viac červenej, dám takto, keď chcem viac modrej. Môžem to takto, môžem meniť smer toho prechodu. Keď chcem na druhú stranu inú farbu, tak môžem dať sítejšiu červenú do nejakej svetlejšej červenej. Že takýmto spôsobom si viem. Dokonca sa dajú nejakým spôsobom nastaviť, že tie farebné prechody prechádzajú cez viac farieb. To sa robí tuná, keď si pridáte ďalší lineárny prechod a potom sa to nejako zmixuje. Priznám sa, že nie som v tom celkom doma, čiže musíte si to vyskúšať a zistiť, ako to funguje. Ďalšia zaujímavá vec je radiálny prechod, čiže ako keby vychádzal z bodu a šíri sa na kraje, čiže takisto môžem nastavovať, že týmto smerom viac, alebo môžem nastavovať, myslím, že obidva naraz, teraz neviem, čo treba držať pri tom, zachováva uhol ctrl plus alt ctrl, zmena mierky okolo stredu. Čiže Ctrl Shift sa mi to zväčšuje obidvomi smermi naraz. Čiže ak si to nastavím povedzme takto, teraz si to môžem posunúť takýmto spôsobom, môžem to troška zväčšiť a mám taký efekt ako keby gule. Teraz by sme mohli čerešňu spraviť z tohto napríklad, hej.
Takže z tohto vyplýva vaša. Ešte počkajte, ešte si dáme. Takéto vám ukážem, že napríklad teraz si toto duplikujem. Mal by som mať druhý takýto objekt. Dajme si ho jednofarebne, nejaký takýto sivý. A tu sa dá nastavovať buď krytie, alebo sa tu dá nastavovať alfa. Aký je medzi tým rozdiel, že ak si tam dám napríklad nejaký ťah, povedzme červenou, alebo zelenou, tak krytie mi nastavuje krytie celého objektu, čo mení mi priehľadnosť celého objektu. Čiže 100% krytie, všetko sa zakrýva, polovičné krytie do polovice mi ten obrázok zakrý, ten objekt zakrýva to, čo je pod ním, keď tam ešte menej, tak to zakrýva maličko. Čiže toto je krytie. Potom je alfa. Alfa sa nastavuje tu. A tu viem napríklad pre ťah aj výplň nastavovať priehľadnosť pomocou alfy. Čiže ak to nechce mať tú zelenú, chce mať polopriehľadnú, tak si to môžem takto dať. Teraz to veľmi nevidno, lebo je to veľmi tenký. Čiže tak toto asi lepšie uvidíme. Čiže hej. Čiže to je vlastne ako keby krytie toho ťahu, a keď dám výplň, tak takisto môžem nastavovať krytie tej výplne, čiže respektíve priehľadnosť tej výplne. Dobre, čiže teraz si zruším ťah, shift plus kliknutie na krížik a nastavím si krytie tohto objektu na sem a posuniem ho dozadu. Dole a troška ho deformujem. Troška dole sa mi nedeformuje v takom smere, ako by som chcel, z čoho musíme troška totiž otočiť. Otočíme ho tak. A teraz to je troška hovadina, čiže ak by nám svetlo prichádzalo z tejto strany, tak tieň musí byť na tejto strane, čiže dajme si ho takto. Naopak, čiže mám to z čierne, ako z tmavej do bielej, čiže mal by som to mať teraz naopak. Čiže skúsme si ten prechod opraviť. Čiže dajme si toto. Tu na strede to bude povedzme biele. A tu na krajoch to bude tmavšie. Aj, čiže teraz dostanem 3D efekt aj s tieňom. Aby ten tieň nebol taký ostrý, tak vieme spraviť takéto čosi. Že si prepnem. Volá niekto, prepnem si, nastavím si tu na rozostrenie. Čiže už som prehnal. Čiže takýmto spôsobom mám krásny tieň. Čiže vašou úlohou teraz bude
spraviť machuľu, jednak, a druhá vec, spravte mi takéhoto snehuliaka zo snehových gúl na sebe, že naukladáte si tri gulky na seba a zoskupíte ich, zduplikujete, spravíte si tieň za to, hej, tam natiahnete jedným smerom, otočíte a rozostríte, bude to vyzerať ako tieň. A môžete takto spraviť celú vianočnú pohľadnicu, čiže vianočnú pohľadnicu so snehuliakom a s machuľou sa dohodníme, hej, dobre, takže všetko zatiaľ.